ktorá najlepší na Google získajú získajúce spolovicu organickej návštevnosti. Kvalitné SEO zlepšuje web a zviditeľní vašu značku. SEO agentúra Spotibo spravuje projekty s 5 miliónmi organických návštev mesačne. Cez 10 rokov sa podiela na projektoch pre SME.sk, no zodpoveda aj za medzinárodné SEO pre Buildu.com, Toner Partner a mnohých ďalších. V týme Spotibo majú odborníkov na seo stratégiu, technické a obsahové SEO, link building, no vyvíjajú aj viacero vlastných nástrojov. Zisti viac na spotybo.sk Ahojte, vítajte pri ďalšom dieli e-commerce bridge. Dneska mám tu s Jankom. Čau Janko. Ahoj. Janka už určite poznáte, lebo je tu, ako sme sa tak dopočítali, asi štvrtýkrát. <laughs> Janko je expert na SEO, robíš ho už viac ako 10 rokov? Môže byť, áno. A dnes sa budeme baviť o takej novej téme, ktorú sme s ním ešte nerozoberali, a to sú SEO týmy akým spôsobom viesť ľudí v rámci SEO, ako to delegovať, ako to kontrolovať, ako to riešia u nich v agentúre, ako by to mohol riešiť klient, keby mal vlastných ľudí, prípadne ako kontrolovať ľudí, ktorých už máte. Lebo je to taká zaujímavá téma, keďže SEO je také, že človek sa môže snažiť a nemusí to fungovať. Takže dneska rozoberieme tému, akým spôsobom viesť SEO týmy. Ja by som začal takou obligátnou otázkou, pretože stále sa ľudia pýtajú, že aké vedomosti má ten človek, ktorý príde sa o niečo mudrovať. Koľkých ľudí v rámci SEO a v rámci Spotyba vedieš ty? Je nás 9 v rámci agentúry, takže taký maličký tým celkom. Ono, keď sa to tak vezme, tak 9 SEO ľudí v agentúre je celkom dosť, pretože väčšinou, keď agentúry robia SEO, tak robia aj PPC a neviem čo všetko a tých SEOčkárov tam asi nie je viac, čiže ty vedieš možno jeden z najväčších SEO týmov na Slovensku. Sám si prešiel z freelancu na agentúru. Akým spôsobom sa, to je taká moja hlavná otázka taký, <laughs> nie že bole hlavu, ale povedal by som to akože, no otázka, že prečo by človek mal ísť so seo robiť do agentúry a nie urobiť si vlastnú agentúru alebo freelancovať. Ako motivovať tých dobrých ľudí v rámci agentúry, aby proste robili s tebou a pre tvojich klientov? Ja ešte aj predtým, než som išiel na voľnú nohu, tiež som bol ešte v agentúre vlastne. A keby to tam akože bolo super, tak by som tam možno aj zostal. Že ono v mojom prípade vždy bol ten taký poput, že akože robiť dobré SEO, respektíve robiť dobre svoju robotu. A to mi ako keby stačilo. No a to by si sa asi musel spýtať tých ľudí, čo máme v týme, že prečo sú vlastne u nás a trebárs prečo nešli na tú voľnú nohu a nezaložili vlastnú agentúru. Akože všetko má svoje pro a proti. Ale ja ani neviem, prečo ľudia sú akože na voľnej nohe trebárs. Prečo sú nie rovno u nás. <laughs> Lebo ako je, je to skôr možno, že o motivácii, že ako motivuješ tých ľudí, aby išli k tebe robiť, akože jedna vec sú jasne, že isté peniaze, lebo v rámci freelancu tam ti nezaplatí niekto faktúru a, a, a končíš, prípadne pol času musíš venovať nejaké administrácii, čo, čo v klasickej práci nemusíš. Ako ich teda motivovať, akože by som to tak v úvodzovkách povedal, že chodiť na pánske, proste, že... Lebo to, keď chodíš do roboty, tak to je také, že ideš na balí, dáš si mochytko, pofotíš sa na Instagram, dva hodiny poklikáš a 100 už zarobených. Že to ako keby je trošku náročnejšie chodiť do práce. Prečo? No je to väčšia istota, ale zároveň prichádzaš o tú voľnosť, nie? Ako freelancer. Toto, ako, akože prečo by si mal prichádzať o tú voľnosť? Ja tomu ako nechápem. Respektuje však hovorí sa rôzne veci, že zamestnanec za freelancer a neviem, že musíš chodiť do, do kancelárie a tak. Ale však ako my ako SEO špecialisti sedíme pri počítači vlastne a ten počítač si môžeš zobrať kam chceš. Sme v odvetví, kde nemusíš mať nejakú, neviem, dvojsmennú, trojsmennú prevádzku. A v zásade, keď sú nie nejaké kritické veci, že musíš niečo robiť fakt, že hneď, tak môžeš si to robiť aj kedy chceš. Takže či je to miesto, či je to čas, tak ten SEO špecialista si ho môže ako keby prispôsobiť a nedáva mi zmysel, že akože, aby niekto musel akože, dodržiavať takéto nejaké pre mňa úplne že absurdné pravidlá. Ako, ono to je skôr taká otázka väčšina, že, že on-site a home office, že teda ako mi to z toho vyplynulo, Ty tých ľudí nemáš na jednom mieste, že máte kancelári a proste chodí tam 9 ľudí. A aký je tvoj názor na, vy, alebo ako to máte vyspravené, že máš všetkých home office a proste každý si robí ako chce? Tak ako to majú freelanceri, to znamená, jak si to spravíš, tak to máš. Takže my ako keby máme tú možnosť stretávať sa v Trnave, a čož vlastne znamená, že z času na čas sa stretneme a s niektorými viac často, niekoho proste, že rok nevidíš trebárs. Takáto povaha akože roboty má aj dosť nevýhod, akože hlavne pre tých ľudí, a samotných, takže aj pre mňa ako SEO špecialistu, akože není to vždy ideálne a tiež sa mi líbilo, keď sme v Prahe boli vlastne spolu ten tým a tak, takže má to určite svoje výhody. A, ale na druhú stranu, akože, keď si s tým v pohode a dokážeš tak pracovať, tak prečo nie? Akože pre firmu to nemá žiaden benefit, keby sme boli akože spolu, keď nepočítame nejaké tie medziludské vzťahy a podobne, ale akože... Ktoré sa No, to je akože pre nás väčšia výzva, než pre tých, čo, čo robia spolu stále, neustále. A každopádne je to akože model, ktorý ktorý je v pohode hlavne pre tú firmu, ako čo sa týka kvality práce Trebars, že niečo také, že teraz sledovať, či niekto robí, nerobí, to nedáva zmysel aj tak. Ako vzdelávanie o nejakými vzdel vzdelanie informácií a takým veciam, to sam, tomu sa budeme ešte venovať samostatne, ale tak okrajovo v rámci toho home office neprichádzaš, neprichádzajú tí ľudia o nejaký, nejaké vzdelanie informácií, vieš, proste pokecať pri, v kuchynke, pokecať 10 minút len tak o niečom, neprichádzať o to tá firma potom? Ťažko povedať. Akože mne sa zdá, že nie, ale neviem. Nemám akože to, to porovnanie. A je to fajn, keď si vlastne že spolu, že skôr sa niečo spýtaš. A na druhú stranu, akože ja som vždy bol aj zastánca, aj v prípade kancelárií, že nemal som moc rád open office trebars, že teraz niečo robíš a zrazu ti do toho niekto skočí. Takže aj tak to vždy bolo tak, že robíš, robíš, robíš a potom máš trebárs tú polhodinku spolu, keď ťa pokecáš alebo keď niečo potrebuješ riešiť hneď, je to dôležité. No tak zkrátka na sleku si napíšeš, zavoláš, ako vôbec není problém. Hm. Ako pre divákov a poslucháčov, viackrát sme sa tu o tom bavili. Janko, má, vy máte celú firmu tu nastavenú, akože home office. Že, že stále, akože aj z môjho pohľadu prichádzam do toho, že bude tá firma úplne home office, a máte všetky procesy nastavené na home office, alebo je nastavená on že proste všetci aspoň niekoľko dní do týždňa chodia do tej fyzicky do práce spolu. Neprišiel som na to, ako by sa to dalo robiť nejak úplne hybridne, lebo potom jedni sú doma, druhí sú tu a títo sa tak rozprávajú, títo sa tak rozprávajú. To je ako keby také zamyslenie pre vás, že mám veľa kamarátov, ktorí majú podobne ako Janko tú firmu iba na home office, Viem si to predstaviť, ale tie procesy sú iné a ťažko sa kombinujú dve veci dokopy. Že fakt, že tí sú tu, tí sú tu. A ja viem, že je to fajn dať im na výber. Viem si predstaviť aj tú kvalitu práce, že všetko to akože odsýpa. <laughs> či, sú, či sú na bali, alebo nie sú na bali. Ale ja napríklad osobne vidím väčšiu pridám hodnotu v tom, keď sme tu. Keď sme tu už len na 2-3 dní do týždňa, tak proste iným spôsobom a to funguje. Dobre, ja by som sa vrátil možno k tej štruktúre a toho tým týmom samotným. často sa stretávam s tým, že v agentúrach to aj klienti nadávajú. <lávajú> že, že, príde nejaký senior na stredko, obchodiak predá a potom to robia juniori. Ako to máte vy? Že vlastne máte pár unionov, juniorov, ktorí robia pre pár seniorov a tí juniori lopatujú proste <lávajú> veci a seniori len mudrujú? Alebo ako tá štruktúra funguje? A, tak to úplne nie, ale hneď odpoviem. Ja len ešte k tým home office a tak, že akože home office, ako keby že všetci robili z domu, ale tak to nemusí samozrejme byť. Že vlastne, či ty ideš do kaviárne, do coworkingu, na to bali, teraz máme kolegyňu v Austrálii. To už je trochu extrém, si trošku priblížiť veľký časový posun. Ale ako jak si to proste spraví, že ak ti to vyhovuje, tak to je. Takže keď bude niekto, kto chce byť v Trnave, akože stále, tak takisto není problém. A máme aj ľudí akože z okolia, ale to sa ti proste nechce, akože hodinu treba cestovať ja, do tej kancelárie a už si to spočítaš, čo je pre teba vlastne najefektívnejšie. Na no tejto ďalšej otázke, no obchod ako nemáme. Takže to je taká prvá vec. Sme len SEO špecialisti. Aj to má svoje výhody a nevýhody. A čo sa týka štruktúry toho týmu, a na projekte pracujeme viacerí asi vždy, keď sa nejedná vyslovene o nejakú jednorazovú činnosť, a konzultáciu, analýzu. Audit, tak, alebo tak? Hm. Áno, ale aj v prípade auditov, akože vždy tam príde niekto, kto dá spätnú väzbu tomu špecialistovi. A každopádne na dlhodobých projektoch robíme viacerí, pretože jeden SEO špecialista nedokáže robiť všetko. Takže aj ten senior môže byť majster sveta, ale jednoducho má veľa medzier, takže my ich potrebujeme doplňať a projekty vedú konzultanti. Vlastne on ako keby prepája a to SEO a s ďalšími marketingovými aktivitami, takže veľmi, to je aj taký projektový manažér, Kvázia vlastne riadi celý ten tým. A, a potom má na projekte ďalších ľudí, ale to môže byť ako junior, tak aj senior a závisí od povahy práce, ktorú vlastne robíme na tom projekte. Ono to SEO je také, že jasné, že keď robíš analýzu alebo tak, tak proste dáte viaceré hlavy dokopy, ten výstup je dobrý, ale už keď zodpovedáte aj za výsledok toho SEO ako takého, a ono sa to nedá úplne ovplyvniť, to pre diváci a poslucháči asi vedia, že SEO nie je také, že zapnem SEO ako PPTčka alebo neviem, retargeting alebo čokoľvek, alebo reklamu na, na Facebooku. Ono môžete robiť aj prvé a posledné, nemusí to mať výsledky. Teda akým spôsobom pristupuješ k, k, k zodpovednosti respektíve skús to možno namodelovať na to, že máš jedného človeka, ktorý je zodpovedný za SEO. To už je jedno, či je v agentúre alebo, alebo na strane klienta. Ako toho chudáka ako keby nastaviť, ako mu nastaviť tie ciele, keď on môže fakt, že sa veľmi snažiť a nakoniec to nedopadne dobre. Dávnejšie sme to mali presne na tom, aj odmeny nejaké boli naviazané práve na to, že keď sa darí SEO, tak sa darí firme, tak sa darí človeku a všetci sme spokojní. A, ale áno, prichádzajú situácie, že ty jednoducho vidíš, snažíš sa, robíš možné aj nemožné, ale jednoducho niekde to hapruje. A už jedno je, či je to na strane Google, klienta, nás, proste apruje to aj, keď sa a, snažíš. A príde mi akože nefér teraz to nejako, a už vôbec nie, že finančne vlastne na toho a, človeka vzťahovať. Takže veľmi závisí od konkrétneho a, príkladu, ale teda v našom prípade, akože my stanovujeme si nejaké ciele, kam, kam ten projekt chceme posunúť. Ale teda to je nejaká konečná fáza alebo ten výsledok, posledný krok. A medzi tým je veľa nejakých vlastne úkonov, od ktorých máme nejaké očakávania a sú tam merateľnejšie veci, merateľnejšie výsledky. Tie najtriviálnejšie sú, či robíš alebo nerobíš, že vidíš niekde, máš opakujúce sa činnosti a vieš, aktivitu. vieš, koľko trvá, či je to v pohode, či to dáva hlavu a petu. A, ale potom sú metriky napomedzi treba z konverzií návštevnosti môžeš sledovať nejak vývoj pozícií alebo sú rôzne technické metriky typu či sa viac stránok indexuje, neindexuje. Takýchto metrík je viacero, hovoríme tomu tzv. SEO metriky a tie jasne vidíš. Takže ono aj, a stáva sa presne toto, že ty ich ovplyvníš, ale zmení sa algoritmus a proste sa to teraz pokazí. Alebo na druhú stranu zmení sa algoritmus alebo niečo a zrazu ten projekt rastie. A ten človek, že treba si povie, že to, to není možné, akože, že neodmakal toľko, aby trojnásobne to vyrástlo ale proste uh, je to zhoda náhod, takže aj to treba zohľadniť, aby treba s tí ostatní potom, akože neboli takí, že ty kok, tak ja sa tu snažím, viem, že makám fakt, ale proste nemal som to šťastie a teraz prečo by som mal kvôli tomu trpieť? Ono, by som tak možno spomenul, že tam to se ako nemusí vychádzať, tak môže aj zázračne začať fungovať a potom následne po kľudne po dňoch prestať zase fungovať. Ono to je, nikto nevie, ako ten, Google, ten algoritmus funguje, nikto nevie, ako to ovplyvniť. Ten, kto vám garantuje výsledky v rámci SEA, tak proste to sa nedá. Akože reálne, keď vy neviete ovplyvniť ten proces ani ten produkt samotný, tak ako môžete niečo garantovať. Ja, ja ešte môžem k tomu, tak aj celko tie výsledky sú akože tak strašne že ošemetné, že, že niekedy vlastne to, keď niekedy rastie aj veľa návštevnosť, neznamená, že ty si nejaký, neviem, že extra super trebars. Typicky nejaká situácia, že máš auto a proste má vyfuknuté gumy. Tak ti nejde a chceš ju akože zrýchliť. Tak nemusíš byť expert na to, aby si vedel, že musíš proste nafúknúť ty gumy a niekto to spravia zrazu, fú, to auto je proste násobne rýchlejšie. A tak to vie každý, akože to vie aj ten najväčší junior, teda mal by, že to máš spraviť a tie výsledky tam sú. A, alebo sú situácie, kedy proste, neviem, máš červené auto, ty ho prefarbíš na modro a zrazu ide rýchlejšie. A ty povieš preto, lebo si ho prefarbil na modro, ide rýchlejšie. A to je akože nedáva zmysel, samozrejme, že tie dôvody, prečo to rastie, sú inde. A mnoho z tých dôvodov my nevieme, bohužiaľ, ovplyvniť. Hmm. Často sa stáva aj to, že ako keby tie výsledky z sa tak zovšeobecňujú, že mi rastie organická návštevnosť, ale to len tak na Margo mi napadlo, že treba sa pozerať na to, že z akých zdrojov vám ide tá návštevnosť. Lebo vy môžete mať na zrazu vysoký organik, že začne stúpať o stovky percent, ale je to na kľúčové slova, ktoré vás nezaujímajú, že z nejakých príčin začnete rankovať na bretarianov, ktorí... To bretariani žijú zo slnka, či kto žije zo slnka? No neviem, každopádne im nemáte čo predať, keďže žijú zo slnka. Takže aj keď máte tisíc bretarianov na webe denne, tak áno, v metrikách, v analytikse niekde to vidíte, že organik vám rastie, ale nie na relevantné kľúčové slova, takže aj na toto treba dávať pozor, do akej miery sa oplatí mať on-site človeka na SEO. Lebo predstav si, že máš e-shop, proste dajme tomu, že už máš obrad v miliónoch, akým spôsobom k tomu pristúpiť, že kedy si povedať, že, hm, že už by som mohol mať toho on-site človeka na SEO a nemusím platiť agentúre alebo freelancerovi proste tisíce eur. Podľa mňa to vycítiš, že ty tam uvidíš tú potrebu a ako asi ten človek, alebo keď niekto rozmýšľa interným človekom, tak nemal by stať asi pred rozhodnutím, že či začnem robiť s freelancerom, agentúrou, alebo si niekoho najmem in-house, už by som nejakú skúsenosť mal mať. Akože nezačínal by som, že rovno, že ú, SEO, myslím si, že je dôležité a idem stavať ten in-house tým, pokiaľ vyslovene nemám že veľa skúseností a viem, že proste ten potenciál je taký, že budeme tam mať celý tým Trebars. Takže väčšinou to podľa mňa nejako vyplynie z tých potrieb. Takže napríklad máš tam toho externistu, ale vidíš, že sú veci, ktoré jednoducho sú efektívnejšie ti robiť. A vlastne to aj ten externista by ti mal povedať. Vlastne, že efektívnejšie bude už si treba z niekoho najať a zaplatíte toho človeka. A, ale veľmi dôležité je ešte to, že nemôže niekto očakávať, že ten jeden človek na SEO mu zaobstará celé SEO, lebo to je, no, strašne široké odvetvie, nás ako, keď je nás 9, aj tak strašne veľa toho ešte nevieme. Je ako, že stále máme, kde sa zlepšovať a, ak som hovoril, viacerí ľudia na tom robia, lebo však tam sú technické veci, UX, analytika, kreativita, ako to taký človek neexistuje, respektíve no, pár určite je multitalentovaných čávov a iba že ten človek nebude robiť všetko, aj keď všetko vie, však to by bolo škoda peňazí, však ten človek si to dá patrične zaplatiť a keď je niekto straték, tak m, asi nebude úplne riešiť nejaké e-maily, výmeny odkazov a podobne. Mm. To som chcel vlastne povedať, že ten človek, toto to si pomenoval správne, že ako keby ten jeden človek nemôže robiť všetko a nakoniec aj ten SEO človek, ktorého by ste teoreticky mali, tak on bude skôr manažérom ako, ako nejakým špecialistom, že akože jasné, že niektoré z tých úkonov bude môcť robiť on, napríklad tie výmeny odkazov alebo to technické SEO, ale nikdy nebude vedieť robiť všetko dobre a nebude to ani stíhať a už potom mať dvoch, troch, štyroch, že ono na, možno aj najdálnejšie mať toho marketingového manažera, možno ani nie SEO špecialistu, ale marketingového manažera, ktorý tomu rozumie a vie si vyskladať ten tým z externistov, respektíve vie nejakým spôsobom kočírovať tú agentúru a dáva tomu nejakú pridanú hodnotu, lebo SEO takisto ako ako performance marketing, čokoľvek. Nie je len o tom, že sa to zapne a začnete viac zarábať. Ono tak tá spolupráca s klientom je veľmi dôležitá a práve ten SEO špecialista, respektíve nejaký osvietený <laughs> online marketingový manažer bude vedieť aj z tej agentúry dostať viac, respektíve tá agentúra bude vedieť robiť lepšiu prácu pre toho klienta. Takže možno je to aj o tej edukácii tých manažerov, nie? že nemusíš tam mať toho špecialistu, ale niekoho, kto fakt bude vedieť kočírovať tie externistov. Môže byť, že, že, naozaj veľmi akože závisí od toho projektu. To, čo ty si popisoval, to je jeden z tých najčastejších, vlastne najhodnejších scenárov. A ono aj sa stáva, že akože ten človek treba, že niekto prejde napríklad že z agentúry, že vyskúšal si všetko a teraz ide robiť všetko to SEO na stranu klienta. A to mi príde akože aj voči tomu špecialisty také, že už vlastne ako keby robíš všetko a dokopy nič a za chvíľku ti ujde vlak a treba, ty si tam prišiel, že dostaneš, neviem, ti dá niekto o pár stovák viac, aby si to robil in-house, ale jednoducho ty tu trebar z výhodu, čo si mal a čo si sa naučil, tak časom stratíš, lebo si vlastne musíš robiť všetko. A môže byť, alebo aj čo je ešte dobrý scenár je, že niektoré aktivity postupne prechádzajú na interný tím a to neznamená, že ten človek je SEO špecialista. On to môže mať v rámci nejakých iných činností, a ktoré sú mu samozrejme blízke. Že stretávame sa s problémom, že niekto, treba, že získavanie odkazov. Takže niekto treba tam je nejaký človek a teraz mu dá niekto, že získavaj odkazy. A on chudák nevie, že čo, ani ho to nebaví, tak to je tiež ako nie moc dobré, ale keď ten človek k tomu inklinuje a do budúcna bude stále treba zriešiť tie pokročilejšie treba aj veci, tak to môže byť fajn. Takže vlastne vychovať si toho človeka a treba aj z inej špecializácie. Ako to je spätná odkazy, to je taká evergreenová téma, lebo pre divákov a poslucháčov je veľa spôsobov, ako získavať tie odkazy. Ono najzákladnejšie je na to myslieť, že... ja neviem, trepnem, že máte internetového providera, ktorý nie je zrovna Telekom alebo UPC, ale nejaký lokálny, tak mu napíšete, že pozri sa, že môžem ti dať referenciu a keď dať tú referenciu na Web, pridaj nám tam aj odkaz. Páči sa ti e-commerce bridge? Od roku 2018 vám priniesli už stovky rozhovorov a článkov. Nezabudni sa prihlásiť na odber newsletterov, rozhovorov na podcastoch alebo YouTube, prípadne nás sleduj na sociálnych sieťach. Veľmi nás to poteší, podporí to našu prácu a taktiež budeš neustále v obraze. Dene vydávame niekoľko noviniek a nechýbajú ani rýchle správy e-commerce Blitz Now. To všetko pripravujeme pre vás, našich divákov a poslucháčov. Okrem toho pre teba máme prichystaný špeciálny newsletter s domenami, ktoré expirujú, katalóg overených firiem a aj expertné články, kde sa dozrieš najnovšie témy spolu s názormi od tých najlepších z oboru. A nezabudni, aj v tomto roku máme 11 e-commerce konferencií po celom Slovensku, Tešíme sa na teba priamo na mieste alebo na online streame, ktorý je pre teba úplne zadarmo. A na toto nemusíte mať špecialistu, ktorý toto vymyslí. Na to musí len myslieť ten marketingový manažer. A zároveň som sa viackrát stretol, že obrovskí klienti, ktorí spendujú na SEO alebo žijú zo SEO de facto, tak oni si platia externistov na získavanie backlinkov, lebo vy nikdy neviete, že akú databázu má ten človek, ako to robí, akým spôsobom to vie vymieňať a získavať. A zároveň vy si môžete robiť link building interne a zároveň ho môžete robiť aj externe, len proste musí to byť nejak ukočirované objemovo, <laughs> aby, sa, aby sa, niečo nestalo. Ale stále viete oddelegovať čas toho. Napríklad aj to, to technické SEO, že jasné, že keď máte marketingového manažera, ktorý je viac zameraný na, ja neviem, na obsahový marketing alebo na influencer marketing, lebo je to pre vás dôležité, tak on nebude vedieť, ako funguje HTML kód a ako, to maj, ako tam majú byť tie SEO veci proste nastavené, aby sa to Google páčilo. Takže to sa dá tiež oddelegovať a v princípe to technické SEO vie byť asi takou jednorazovou vecou, ktorá sa raz spraví a potom sa už len, ja neviem, nejak raz za tri mesiace, raz za pol roka audituje, či sa tam niečo nedá zlepšiť, alebo sa niečo asi nezmenilo na tom webe, nie? Závisí od projektu, akože na väčších projektoch, kde sa vyvíja ten systém, tak tam sa kazí veľa vecí, mení sa veľa vecí, takže treba tam určite aj ten technický dohľad. Ale je fakt, že je veľmi málo projektov na Slovensku, v Čechách, kde sa ti oplatí akože zamestnávať full time technického SEO špecialistu. Vlastne neviem, či to nemá v rámci Československa, možno len seznam, a keď nás niekto počúva, že robí technické SEO niekde in-house, prosím o info, lebo ma to veľmi akože, zaujíma. A, a to, je, to je zrovna aj to technické SEO akože špecializácia, čo väčšina ani SEOčkári až tak nevedia, nestretávajú sa s tým. A nedáva mi to vôbec zmysel akože, in-house riešiť a je úplne v poriadku, keď akože, niekto si zavolá toho, čo sa v tom technickom SEO vyzná. A lebo skrátka ten človek, čo rieši technické SEO, tak je v tom dennodenne. Dennodenne vie tie postupy, vie hovoriť s programátormi a jednoducho to je akože jedna z kompetencií trebárs SEO agentúr alebo freelancerov, a čo sa neoplatí držať interne väčšine firiem. A keď si zoberieme ten najštandardnejší prípad, lebo väčšinou v agentúre nemáte svojho SEO špe, špecialistu, môžete mať 10 členný marketingový tým, ale nie je tam expert na SEO, ako by mali pristupovať k týmto metrikám a ku tomu všetkému, že okrem toho, že chápať, že neviete úplne, nemáte úplne dosah a mať možno pochopenie, ktoré metriky sú také dôležité, aby oni sledovali, že to má zmysel? Lebo viem si predstaviť, že platí niekto agentúre rok uh, relatívne veľa peňazí a stále to neprináša žiadne výsledky ani stále hovoria, že no Google. No. Ale kde je tá hranica, alebo akým spôsobom ten manažer si môže overiť, že to dáva zmysel. Je to len z tých metrík alebo z niečoho, že akože, že vidí tú činnosť, za tým len sa to neprejavuje do výsledkov a proste raz sa to musí prejaviť, že musí tomu veriť. Alebo, lebo to SEO je také o tom verení toho, akože, že verím tomu, že to bude fungovať a všetky tie kroky sú robené správne. Len akým spôsobom musí to verifikovať? Vieš čo, ani akože sú aj veci o verení, že musíš veriť, ale je tam veľa akože úplne jasných ako keby aj úloh. Typicky, že ty máš informáciu že či tie témy, na ktoré chceš byť hore, či to hľada tisíc ľudí, hľada to 100 tisíc ľudí a vieš, že keď si odrobíš nejakú robotu na obsahu, tak jednoducho ten potenciál tam pokrieš. A už je to no, veľmi na tom SEO špecialistovi, na tom odborníkovi, čo povie, ako sa to bude vyvíjať. Takže to není, že budeme rok robiť a teraz tam budete na 20%, ale je to nejaká cesta a vlastne po tej ceste sa ide. No a keď tá cesta akože je úplne, že to nesedí, není to dobré, tak to už je situácia, kedy sa treba pýtať, že prečo, prečo, prečo a jednoducho, keď mám pochybnosti, tak to treba zukončiť. Alebo keď vidím, že OK, prišiel nejaký update, a teda z poslednej dobe, že diskusné fóra išli vyššie, Reddit má milióny návštev navyše, tak to je niečo, čo sa nedá akože úplne očakávať a proste je to zásah zhora. hora. Akože ale vždy nejaký ten vývoj by tam v čase mal byť. Takže keď sa tam to rok, dva nehýbe, tak niečo nie je asi v poriadku. Ako ja by som možno odporúčal divakom a poslucháčom, že keď si platíte za SEO a máte nejaké pochybnosti, že nie úplne dobre to funguje, tak bolo by fajn sa pozrieť na to, akože s ďalším externistom alebo niečo, že, že proste za, za, si konzultanta za relatívne veľa peňazí na hodinu, ale kúpiť si len 3 hodiny a nech sa na to pozrie, nech si to celé prejdete a on vám povie, že či tá agentúra robí maximum, respektíve jeho pohľad. Len tam si treba dávať pozor na to, aby ste nemali nejakého egoho honiča, ktorý si proste len potrebuje dokázať, že on, on je ten najlepší a všetci ostatní sú najhorší. A tam dôležité, aby aj on pochopil, čo robí tá agentúra, akým spôsobom a nielen všetko zdisoval, že všetko je zlé, to tak býva väčšinou, keď aj príde nejaký nový človek do firmy, tak všetkých zdisuje, že všetko je na prd, ideme to prerobiť, ale len preto, lebo má svoje ego a chce teraz tu byť king of pop, takže to je len taký malý hint pre všetkých, že ak si dávate niečo auditovať, dajte si pozor na to, že keď ten človek ho len to akože disuje, že, že je to všetko zlé, tak to je nejaký hint, že on nie je úplne dobrý, lebo stále sa nájde niečo, čo tá agentúra alebo niekto robí dobre, to by mal vyzdvihnúť a nielen všetko, ako keby hejtiť. Ja aj k tomuto, že a, jedna vec je povedať, že to není dobré, ale to, to vie každý, akože to si prežívaš dva články na internete a vieš disovať se o jakémukoľvek projektu proste. <laughs> Takže to zásadné je hlavne povedať, že čo sa má zmeniť, alebo prečo to není takto a takto lebo ono aj často sú tam nejaké akože dôvody, že to nejde, alebo je to strašne drahé, nemá to zmysel robiť. A preto aj my, keď niekde akože prídeme riešiť tieto veci, tak sa nože strašne veľa pýtame najskôr, a aby sme sa dostali k jadru toho problému. A fakt môže to byť, že aj ten SEO konzultant tam robí prvé posledné, ale jednoducho stojí to ešte, ešte skôr, ešte pred sebou, ešte na nejakej trebárs marketingovej stratégii a ten seokonzultant s tým nevie pohnúť. A síce sa snaží, ale nešlo to bohužiaľ. Mm. Dobre, aby som sa na konci tak povenoval trošku tomu vzdelávaniu, pretože SEO sa tiež vyvíja, akože sú viaceré druhy ľudí, ktorí robia SEO, niektorí sa vzdelávajú každý deň, lebo každý deň sa niečo mení. A potom tu prídu takí, ktorí hovoria, že ak Tibor Petak, pozdravujeme Tibora, asi to nepozerá, ale možno áno, ktorý hovorí, že 20 rokov sa to SEO vlastne nezmenilo. Ako pristúpe k vzdelávaniu kolegov, alebo ako by mali ostatní? Pre nás je vz, v to vzdelávanie asi úplne, že najdôle, akože najdôležitejšia vec zo všetkého, tak, že, že veľmi veľa času rozvoju know-how venujeme. No, kvôli tomu, že SEO je akože špecifické v tom, že prvý je len jeden. A, alebo, zkrátka, že prvý traja zoberú väčšinu návštevností a väčšinu klik, klikov. Takže, pre nás je to, že alfa, omega, akože byť čo najviac stále vpredu a čo najviac ísť vpred. No a u nás akože tá najkľúčovejšia vec v rámci agentúry je, že veľa ľudí veľa vie. Jakože má samozrejme šikovných ľudí, vzdelávajú sa, ale teda to tímové know-how, že jak to dať dokopy a to je to najťažšie. Akože na tom sme fakt robili hlavne minulý rok veľmi veľa. A teda je to tak, že každý má individuálne nie, niečo, kde sa bude posúvať ideálne, keď ten človek vie už, čo chce robiť aj v rámci SEO a do toho sám ide. A teda my, ja ešte s kolegyňou Baškou, čo vlastne ten rozvoj know-how vedieme, tak im dávame len nejaké akože usmernenie, že, že treba ars, už poznáme nejaké zdroje, nejaké školenia a tak. Je to hlavne na tých ľuďoch. Potom vždy, každý, každý týždeň, takmer každý týždeň, si celý tým sadneme dokopy, a rozoberáme to, čo fakt z toho nabratého noha môže byť zaujímavé vlastne aj pre ostatných. Takže je bežné, no ja už som vo fáze, že fakt, že možno 80% toho, čo si načítam, tak vlastne mi nič nedá. Mm. A tam je aj, áno, práve tá dobrá otázka, že tak už nečítam, alebo že už ma to nezajímá, lebo tá pridaná hodnota je akože malička, ale práve v... Tom vidím krásu toho týmu, že každý zobere tých, dajme tomu, 20% a dáš to dokopy a zrazu máš no, perfektne veľa vecí, akože nových. A to je niečo, čo ja ako freelancer som nikdy akože nemohol mať, Trebars. Takže toto je taká obrovská akože devíza, že akýkoľvek, kde je väčší tím, tak toto je strašne dôležité, akože hovoriť si tie veci, zapisovať si tie veci. A, a, udržiavať potom. Aj keď nejaké to know-how máš, tak ho udržiavať. My k tomu využívame aplikáciu Rome Research. To je taká vlastne na zapisovanie znalostí a tie znalosti sú medzi sebou krásne vlastne prepojené. Takže keď aj príde nový človek, treba na technické SEO, tak on si klikne technické SEO a už môže ísť v tom know-how ďalej cez reflangy, kanonikaly a tak ďalej a tak ďalej a číta vlastne len to relevantné. Hmm. A ako pristupujete akože k učeniu praxov, lebo z povahy tej práce je možné, že vy ako keby dáte tam juniora, nech sa učí, dáte mu projekt, ale ako keby asi všetko s ním konzultujete, že čo on ide robiť, že nepoviete mu čo má robiť, ale sledujete, že akým spôsobom na to pôjde sám, a on sa môže učiť praxou, ale je to nejakým spôsobom asi pilotované, nie? Jasné, ako keď junior má svojho mentora, prechádzajú nejako spolu, máme hrozne veľa rôznych checklistov, postupov. Ja není som ale moc zástanca vlastne takýchto vecí, že čo ideš a krok raz, dva, tri, štyri mhm. a nepozeráš okolo seba, že čo sa deje, takže nech nad tým tí ľudia rozmýšľajú a toho je tam ten mentor, aby vysvetloval, prečo sa to robí, aké sú dôvody toho. A... Takže asi takto, no. A máte niečo ako keby naprogramované, lebo v rámci tých taskov, reportov, všetkého možného, že na SEO existujú tisíce túlov rôznych, ale vy v rámci Spotiba, Spotibo, to je ešte taká otázka možno na záver, že, že Spotibo ste teraz agentúra, 9 ľudí, robíte SEO, ale nemal to byť nejaký nástroj na SEO predtým, alebo aj stále je? A to je druhá vec, tak je dal si vyššie otázok, teda v jednej, tak ja začnem nejako postupne, ešte aj k tomu akože uč, učeniu Praxou vlastne ma napadlo, že teda ten junior tomu týmu až tak veľa ešte nedáva, však on musí hlavne sebe dávať a on napredovať. Ale práve to, že vidíme, že keď urobíme nejaké veci, musíme to vyhodnotiť, sledovať, čo sa stane. A, a to, toto je to najcenejšie, ako know-how tým, že robíme na veľa projektoch, fakt máme toho vlastne veľa tých znalostí, takže máme vlastné prípadovky, niekde nejako poštiluješ tie kanonikaly, alebo dáš emoji do titulku a máš úžasné prípadovky a vlastne vyhýbame sa tomu, že nedávno mi niekto povedal, že dvaja SEO špecialisti s to názorov. tak práve tomuto sa snažím vyhnúť, vieš, že mať to postavené na dátach. Čo sa týka potom tých nástrojov, tak vlastne áno, my popri SEO agentúre máme ešte vlastne Spotibo Auditor, na monitoring technického SEO. A to je teda sásová aplikácia, ktorá je vlastne hoci kto ju môže používať, ale teda funguje ohľadom toho technického SEO monitoringu. Dobre, a na záver mám takú poslednú otázku, že ty keď toľko času venuješ tomu človeku, vzdelávate ho, dávate mu internet know-how, všetko možné, venujete sa mu? Ako udržíš tých ľudí? Že proste nepríde niekto z nejakej inej agentúry alebo z niekoho a že kámo dáme ti o 300 eur viac poď ku nám a on povie, že idem. Že akým spôsobom sa snažíš eliminovať to, že ty investuješ do nich teda že akože to je len taká malá vzúka pre divákov a poslucháčov. Veľa ľudí sa bojí vzdelávať vlastných ľudí lebo čo keď tu už o dva roky nebudú? ale správny prístup je, že čo keď tu ešte budú a stále nebudú vzdelaní, takže ono, asi dávate tomu maximum a nemôžete asi s tým veľa urobiť, aby proste neodchádzali. Tak, akože neviem, či som úplne na toto vhodný, lebo však ja som ten SEO špecialista. My máme akože veľmi jednoduchú logiku proste. Nie, že ako ich udržať, ale skorej, jak ich nenervovať, Takže preto, aj keď sme sa bavili o tej voľnosti a tak, že podľa mňa to, proste je to nejaký, ten náš prístup, že podľa mňa tá voľnosť je väčšia ešte než u freelancera mm. a hrozne na to dbáme a teda hrozne dbáme na to, aby sme tlačili do toho lepšieho SEO. Veľa znalostí, je to niečo, čo len tak niekde asi nedostaneš a už je na tom človeku, že či mu to príde akože sympatické, či sa mu to ľúbi, akože tento smer a, alebo či pôjde niekam iná. A akože v tomto ohľade no, musím si zaklepať, teda že to máme moc fajn, akože čo sa týka fluktuácie. Ani neviem o tom, že by niekto treba odišiel do inej agentúry, že mi dali o niečo navyše. Skôr to býva v tom, keď niekto odíde, takže trebárs agentúrny typ biznisu, že mu nevyhovuje že chce len jedného klienta, alebo že úplne odíde ten človek zo SEO, takže takto to skôr máme. A podľa mňa však musí byť človek dobre zaplatený, aby s tým bol spokojný. A keď niekto ako labzuje, skáče hore-dole, kvôli 100-200 eurám, tak vlastne my sme s tým asi v poriadku. Že asi odíde. O, o, o to nejde. Akože, keď je toto tá hlavná akože devíza, tak potom je to asi aj fajn, keď odíde. Dobre, super. Tak verím, že sme vyčerpali túto tému, trošku ste sa naučili o tom, akým spôsobom pristupovať k tímom a ako viesť SEO ľudí, lebo nie je to úplne jednoduché. A ďakujem Jankovi, že tu bol štvrtýkrát. Ešte ďakujem. <laughs> Možno sa niekedy v budúcnosti vidíme aj piaty. Ahojte. Ahojte.